Dobre, Kiko, tak jesennú časť ste teda uzavreli pohodlným víťazstvom, ale vás to bol zápas najmä veľa, že vy ste ten zápas taký jednoduchý spravili. Samozrejme, vedeli sme, že Michalovce majú svoju kvalitu, jasne sú silní na lopte, ale my sme sa pripravovali celý tento týždeň na to, že doma chceme jednoznačne vyhrať, aby sme sa približili k tej Dunajskej a Slovanu, a myslím si, že dneska tí ľudia, ktorí prišli na tento štadión, tak mohli vidieť, že prvý polčas jednoznačná dominancia nás, Spartaka, jednoznačné vedenie 3-0 a potom sme si to ustražili, dali sme ešte gól a škoda, že sme pridali ešte viacej. V čom bol ten zápas iný oproti tomu, ktorý ste si nehrali pár dní dozadu v pohári? Ťažko povedať, v čom bol iný, ale dneska si myslím, že tá taká organizácia v defenzíve bola lepšia. Sme ich rýchlejšie dostupovali a nemali kvázi ani čas sa otočiť z loptov, a v tom pohári to bolo trošku také horšie v defenzíve, ale hovorím, že boli sme efektívni, dali sme góly a to nám pomohlo ukloniť sa. Je to posledný zápas jesennej časti, už teraz teda ešte Tip Sport Liga, ale ako ste spokojní možno globálne s tou jesenou? Sme spokojní, tak stále sa držíme tam hore na tú špicu a budeme tam tlačiť, pokiaľ sa bude dať, a budeme sa snažiť vyhrávať zápasy. Stále sme v pohári, hráme v Komárne, samozrejme ťažký zápas na jeden zápas, ale tak verím tomu, že postupíme, máme extra motiváciu, že sa hrá pohár tu u nás v Trnave, a hovorím, zatiaľ je všetko v poriadku a ideme pracovať ďalej.